Veľkonočné cupcakes sú nadýchané a roztomilé. Výborný recept na poslednú chvíľu. Pripravte si túto vynikajúcu a originálnu pochúťku na veľkonočný stôl. Budete potrebovať 110 g krupicového cukru, 3 vajcia, 1 lyžičku vanilkového extraktu, 150 g hladkej múky, 2 lyžičky prášku do pečiva, 50 g nastrúhanej bielej čokolády a 150 g mäkkej hery maslovej. Rúru si predhrejte na 160 stupňov a papierové košičky vložte do formy na cupcakes. Ďalší krok je jednoduchý. Všetky ingrediencie na cesto vložte do misy. Ručným šľahačom vypracujte hladké cesto. Cesto rozdielte do pripravených košíčkov a pečte 20 minút do zlata. Než cupcakes vychladnú, pripravte si krém. Budete potrebovať 350 g práškového cukru, 1 lyžičku vanilkového extraktu, 2 lyžice studenej prevarenej vody, 125 g mäkkej hery maslovej, 12 bonbónov marshmallow, ružový cukrársky posyp, ružové cukrárske perličky a 20 g horkej čokolády. Heru maslovú vyšľahajte s práškovým cukrom a vanilkovým extraktom. Pridajte vodu a šľahajte, dokiaľ krém nebude hladký a nadýchaný. Pripravený krém natrite na cupcakes. Teraz sa pustite do zdobenia. Roztrihnite bonbóny na polovicu a vytvarujte ušká. Navlčite ich vodou a ozdobte posypom. Ušká naranžujte na cupcakes. Cukrárske vrecko naplňte roztopenou čokoládou a vytvorte zajačikom oči a pusu. Nos vytvorte pomocou ružovej cukrárskej perličky. Teraz sú zajačiky pripravené na váš veľkonočný stôl.